Bytová výstavba na Slovensku v druhom štvrťroku medziročne spomalila. Výraznejšie klesli počty dokončených ako aj začatých bytov. Nižšia bola aj rozostávanosť. V druhom štvrťroku 2025 sa na Slovensku dokončilo 3700 bytov. Bol to najnižší počet v rámci porovnania druhých štvrťrokov od roku 2017. Aktuálne hodnoty boli nižšie medziročne o 15% a súčasne o 9% oproti dlhodobému priemeru rovnakých období. Vývoj v regiónoch bol veľmi rôznorodý. Z 8 krajov Slovenska počet dokončených bytov medziročne klesol v 5. Dynamika vývoja bola pestrá. Od 61% poklesu v Bratislavskom kraji až po 41% nárast v Nitrianskom kraji. Počet dokončených bytov vo väčšine regiónov bol nižší ako dlhodobý priemer rovnakého obdobia. Hlavný vplyv na negatívnu bilanciu výstavby na Slovensku mal Bratislavský kraj. Tu sa po 22 rokoch dokončilo menej ako 440 bytov. Aktuálne počty boli o 60% nižšie v medziročnom aj dlhodobom porovnaní. Naďalej bol pomalšie aj rozbeh výstavby. Od apríla do júna sa na Slovensku začalo stavať 4000 bytov. Aktuálne hodnoty takmer o štvrtinu zaostávali za 10-ročným priemerom rovnakého obdobia. Začiatok výstavby medziročne aj dlhodobo spomalil v 6 z 8 krajov Slovenska. Najradikálnejšie o viac ako 40% v Košickom, Trnavskom a Žilinskom kraji. V súhrne za prvý polrok 2025 sa na Slovensku dokončilo vyše 6800 bytov. Bolo to o 19% menej ako pred rokom a súčasne o 17% nižší počet v porovnaní s dlhodobým priemerom. Rozbeh výstavby vyše 7200 bytov predstavoval medziročný pokles o takmer 15% a v dlhodobom porovnaní pokles o takmer 25%.